Milí priatelia, predstavujem vám tento produkt Daily Fusion. Je to ultra antioxidant, čistí, detoxikuje naše telo, náš organizmus, podporuje prirodzenú obrany schopnosť organizmu, posiluje imunitný systém. Je to čistý, prírodný produkt. Obsahuje viac ako 12 000 ORAC jednotiek, čím je výnimočný celosvetovo. Je robený novou technológiou, novou metódou, ktorá využíva komplet celé ovocie a rastliny so stopkou, šupkou, jadierkami a organizmus tým pádom využije maximálne množstvo výživových látok obsiahnuté v ovoci a v rastlinách. Neobsahuje cukor, dokonca redukuje cukor v organizme. Ako som hovorila, je to čistý prírodný produkt, žiadne farbivá, žiadna chémia, čistá príroda. Má vplyv alebo lieči rôzne diagnózy, čo máme skúsenosti za tie 4 roky zhruba, alebo 5 rokov. Parkinson, rakovinové nádory, ktoré boli vysušené, dýchacie cesty čistí. Niektorí liečitelia napríklad pracujú s týmto produktom a pomáhajú pacientom. Hovorili, že pri ženských chorobách majú 100% úspešnosť. Ďalej, čo máme, ďalšie referencie, krvotvorba sa zlepšuje, sú optimálne výsledky krvných testov, alebo začali rásť nové nechty. Takže zlepšuje celkové zdravotný stav nášho organizmu a doporučuje sa piť vlastne po celý deň, si popíjať tento nápoj. Jedna dávka je v tomto jednom sáčku a môžeme ju rozmiešať buď už pol litre vody, alebo niekto používa až do litra a pol vody. Do fľaši rozpustíte tento sáček a je to jedna dávka a popíjate to celý deň. Keď na vás niečo lezie, ako sa hovorí, tak použite 3 tieto sáčky prvý deň a niekedy aj druhý deň. Tá choroba potom neprepukne. Na ten ďalší, tretí, štvrtý deň už si upravte dávkovanie, buď 2 sáčky, alebo ešte ďalej 3 sáčky Daily Fusion a postupne prejdete na 1 sáček za deň. Uvidíte vylepšenie svojho zdravotného stavu, keď na vás niečo lezie už po prvom dni alebo po 2 dňoch, ale určite vám choroba neprepukne. Ostatné zloženie a všetko, čo potrebujete, nájdete dole v návode, v popise tohto produktu. A určite ešte by som chcela dodať toľko, že treba investovať čas a energiu do prevencie. To je omnoho jednoduchšie, ako potom, keď už nejaká diagnóza vypukne. Potom už je to spústa peňazí, času, nervov. Takže hlavne buďme zdraví a dajme energiu do prevencie.